Mária je žena viery. Ona nie je akási bohyňa, ona je žena viery. A keď dokumenty cirkvi hovoria o Márii ako o žene viery, hovorí sa, že Mária pokročila, že rástla na ceste viery. To znamená, že jej viera rástla a to znamená, ako prvé, kde pre nás Mária môže byť vzorom vo svojom každodennom živote, vo svojom vzťahu s Bohom, aby naša viera rástla. Ale to znamená, že naša viera môže prejsť aj rôznymi pokušeniami, že niekedy môžeme mať pocit, že naša viera je slabá, ale samozrejme, nasledujúc Máriu, sa môžeme dostať v skúsenosti tej pravej viery, ktorá je vlastne úplné odovzdanie sa. To by znamenalo, čo sa týka vzťahu voči Bohu, ale Mária pre nás môže byť vzor aj vo vzťahu voči ľuďom, voči človeku. Rád si zaspomínam na jeden detail, keď Mária a Jozef stratili Ježiša a potom ho hľadali 3 dni a keď ho našli, Mária sa spýtala Ježiša, prečo si nám to urobil? A Ježiš odpovedal, prečo ste ma hľadali? Na konci evanjelista hovorí, že sa nerozumeli. Mária nerozumela tomu, čo jej hovorí Ježiš. A teraz nasleduje to, čo je také krásne. Evanjelium hovorí o tom, že sa vrátili do Nazaretu. Pokračovali a išli spolu, aj keď si nerozumeli. A to je tak veľmi potrebné v našich vzťahoch. Keď jeden druhému často nerozumieme, ale aj keď jeden druhému nerozumieme, nemusíme jeden druhého prečiarknúť, ale musíme pokračovať a ísť spolu ďalej. Jeden pekný detail z Márinho života, kde nám ona môže byť vzor. Pre mňa je Mária vždy krásna, zvlášť je krásna v Káne Galilejskej, keď na jej príhovor jej orodovaním sa z jednej nepríjemnej a škaredej situácii stala jedna pekná situácia. A to sa stáva vždy, keď ideme za Máriou a povieme, Mária, situácia je súrna, nemáme víno, v živote niečo pekné chýba, je kríza. Ja verím, že Mária z neba, z večnosti, a to nám cirkev pripomína, že ona z neba, z večnosti sa trvalo za nás prihovára ako pravá matka. Pravá matka nikdy neopúšťa a tak aj Panna Mária je tu stále, aby sa za nás prihovárala a preto je dôležité, aby sme to využili a v každom probléme ideme k matke a povieme, matka, pomáhaj a prihováraj sa za nás. Čím viac žijem, čím viac verím, čím viac nasledujem Pána, snažím sa nasledovať, tým viac vidím, že najdokonalejší tvar pobožnosti je odovzdanie. Najviac si uctím Boha, keď sa ja odovzdám Bohu, a to znamená, keď mu dôverujem. Mária tak urobila, keď povedala, tu som, keď povedala, nech sa mi stane. Ona nerozumela tomu, čo sa jej v živote deje. Aký anjel, aký Boží syn, aký Duch Svätý. Evanjelium hovorí, že bola zmetená. Ale po tom rozhovore s anjelom povedala, tu som, nech sa mi stane. Odovzdala sa, dôverovala, oprela sa úplne o Boha. V našom živote je veľa takých situácií, keď nerozumieme. A tu je pravý okamih, aby sme nasledovali Máriu. Aby som povedal, tu som, nech sa mi stane, odovzdávam sa. Mária je v tejto situácii jeden veľmi dôležitý príklad pre nás kresťanov v živote, aby sme tak milovali Boha, aby sme mu tak dôverovali, aby sme ho tak milovali, aby sme sa o neho opreli, aby sme sa mu odovzdali v jeho svätej vôli. A potom stačí, aby sme vo svojom živote čoraz častejšie povedali, Bože, tu som. Keď nerozumieš, keď bolí, keď je niečo nejasné, keď je tma, Bože, tu som. Ja viem, že ty si tu, tu som tu pre teba a s tebou. My v cirkvi si neuctievame Máriu preto, aby sme si ju uctili a Mária si to neželá. A to je vlastnosť toho, kto miluje vlastne. Ten, kto miluje, je schopný ísť na iné miesto, zabudnúť na seba. Mária to stále robí. Keď prídeš za Máriou, a to sa stalo v Káne Galilejskej, Mária povedala, choďte za Ježišom a urobte všetko, čo vám on povie. A tak pre nás Mária nie je len vzor, Mária nie je len tá, ktorá sa za nás prihovára, ale Mária je aj naša učiteľka. Ona nás učí hľadiť na Ježiša. A keď sa pozeráme na Ježiša, dostávame sa k radosti a Mária nás učí počúvať Ježiša, lebo Mária, ako si je stále tá, ktorá ukazuje prstom na Ježiša. Medzi ikonami, ktoré znázorňujú Máriinu osobu, je tu jeden motív, ktorý sa volá Hodigitria, a to je Mária, ktorá takto drží malého Ježiša a prstom ukazuje na Ježiša, preložené do nášho jazyka.
V chorvátskom jazyku to znamená tá, ktorá ukazuje cestu. Keď Mária povie, urobte všetko, čo vám povie Ježiš, ona ukazuje dobrú cestu v našom živote. Ďakujem vám. Ja vždy rád rozprávam o Pane Márii. O Pane Márii nikdy dosť.